že prídeš spievať na festival. Ja som ti povedal všelijaké zámienky a zápletky, ale tú dôležitú som ti nepovedal. Som veľmi rád, že ti túto cenu môžem odovzdať. Ber to tak, ako keby ti ju odovzdával aj z neba Jožko Bednárik. Ďakujeme ti. Prvý muzikál ma Jožko Bednárik obsadil ako dirigenta do muzikálu Jozef a jeho zázračný farebný plášť. A stále, keď sme to skúšali, tak ja som sa opýtal, odkiaľ pôjdem dirigovať, či to bolo zo záznamu, ale speváci išli naživo, aj stále chodia vždycky. A potrebujú občas tie nástupy a také proste, kedy majú začať spievať. A on stále mi tajel proste, že čo, kde budem teda, že tam bude niekde na balkóne. Nakoniec bola premiéra a povedal mi, aby som si vyliezol na jednu skriňu, ktorá bola súčasťou toho predstavenia. A na tej skrini ja som naozaj sedel celé predstavenie a z tej skrine som to dirigoval. Ďakujem veľmi pekne, fakt som to nečakal toto a áno, ale Jano, Števo a všetci kamaráti, čo ste tu, Julko, Vašo, Rado, no všetci, no zasekli ste ma úplne sami. Jožko Bednárik mi bol naozaj po mojom otcovi druhý najdôležitejší človek v mojom živote. Nebolo to také priateľstvo, také, že ťuťulu, muťulu, naozaj sme sa vedeli aj pohádať, vedeli sme si aj povedať ostré slova, ale ešte som mal ďaleko k tomu, aby som mohol rozhodovať o niektorých veciach u nás v divadle a už si ma Beďo vybral za asistenta do fidlikanta na strech. Nechcem sa tváriť alebo hrať na skromného, ale mám taký dojem, že si to až tak veľmi nezaslúžim, aby som tu bol medzi takými menami, ako bol pán Múk, ako bola pani Barabasíková, ako je aj Beďo a podobne. Ja som bol totiž vždy len robotník. Pripevní na terasu muzikálovej slávy, kde sa bude jeho meno týči medzi slávnymi osobnostiami, ktoré sme sa krát v živote pesnou svojou CD a o rok sme nepočítali tabuľu a keďže som sa nečítal. Všetko to neočakával, ja som v pôvode, že prišiel zámienkou, že tu budem spievať. Čo asi bude, že tu budem spievať, ale to ocenie bola taká, také pochvala. Mne sa tady strašne ľúbi, nejsem tady poprvé, ale musím říct, že letošní festival je úžasný v tom, že je tady strašně lidí. Je tady narváno, podstatelo by se říct. Není tam místečko volné, je dobrá nálada, je skvělá atmosféra i úžasný počasí.